ale samozrejme to je jasné. Kvôli tomu, že... No tak zase solo nebudeme robiť. Základné také pre život, ako pre... Takže po skončení akcie on musí dohodený. Že nemáme v tejto chvíli. Tak. Sice nie, to. Dobre, takže Komprax, ten hrozostrašný názov v sebe ukrýva tri slova kompetencie pre prax. Možno to ešte stále nie je jasné. Ide o národný projekt, ktorý sa orientuje na mladých ľudí. Vychádza to v podstate, tento projekt vychádza ako potreba nejak začať systematicky pracovať s mladými ľuďmi. Tí sú podľa zákona definovaní od 15 do 30 rokov a v rámci tejto skupiny vlastne sú tri také podskupiny mladí vedúci od 15 do 17, mládežnícki vedúci od 18 vyššie a potom pracovníci s mládežou, to sú takí, ktorí sú v pracovnom vzťahu vlastne zameraní na prácu s mládežou. Určite chceme naučiť, aby vedeli riešiť problémy a aby neboli pasívni. To znamená, že keď vidia, že niečo v ich okolí nie je v poriadku, tak aby nečakali, že niekto to vyrieši, ale aby aktívne sa pozreli na to a identifikovali, že takýto je to problém a ja s tým môžem a chcem niečo urobiť. Tie štandardy sú o tom, že zatiaľ nie je vytvorený súbor štandardov, ktoré by jednoznačne hovorili o kvalite, ktorá je potrebná pri práci s mládežou, s mladými ľuďmi. Na tom sa teraz pracuje, vychádza to zo skúseností a z výskumov, ktoré prebiehajú zároveň s týmto projektom. A vlastne má sa vytvoriť taký ten súbor tých kompetenčných zručností, ktoré budú, podľa toho budeme vedieť identifikovať pracovníka s mládežou, že či je dobrý alebo nie až tak dobrý. A jednoducho vieme potom aj týchto ľudí nasmerovať, v čom by mali sa ešte oni zlepšiť, alebo čo by sa mali úplne naučiť. A to isté vlastne platí aj pri tých mladých ľudí, ktorých my máme ako za cieľ 15-17 ročných nájsť problém, vedieť ho identifikovať, vedieť si vytvoriť nejaké kroky, aby ho vedeli vyriešiť a zároveň potom aj to, čo je vždy na projektoch dôležité, vedieť si napísať tento projekt, vedieť ho povedzme aj z finančnej stránky vyfakturovať, že tak poviem, a potom aj odprezentovať. Tieto školenia budú ale vo forme školení cez víkendy, teda nebude to v školách, bude to niekde mimo ich trvalého bydliska a bude zároveň s ľuďmi, ktorí sú rovnako starí, respektíve rovnako mladí. Takže oni sa naučia vlastne aj komunikovať medzi sebou, tie komunikačné zručnosti si tiež budú môcť vyskúšať a niečo sa nové naučiť a zároveň aj tímovo pracovať. Tieto všetky veci nám, teda toto, čo chceme naučiť, nám vlastne ukázali tie prieskumy, ktoré sme robili už pred týmto samotným národným projektom, pred jeho spustením. Povedali nám to vlastne ľudia, ktorí sú z toho prvého sektora, alebo teda zo sektora privátneho, teda z firiem, kde jednoznačne vyplýva, že naši mladí ľudia síce majú vedomosti, ale už je to horšie, keď majú tímovo pracovať alebo respektíve komunikovať, alebo ako už kolega spomínal, vedieť sa predať. Vedia niečo robiť, ale už ťažšie je to odprezentovať. Tieto veci, tento projekt, tento súbor školení by v tomto mal pomôcť. A ten vlastne záver toho, alebo cieľ, tak ten primárny je, aby boli konkurencieschopnejší na trhu práce. Ja v tejto oblasti pracujem už nejaký rok v tom vlastne neformálneho vzdelávania a práve ide o to, že vlastne to všetko už prebieha, školia sa tí mladí ľudia niekoľko rokov, ale vlastne ide o to, aby sa presne vytvorili nejaké ukazovatele merateľné, čiže presne tie štandardy a tie kompetenčné profily, na základe ktorých by sa to dalo merať a nastaviť tak, aby sa to mohlo uznávať v praxi, čiže aj zo strany zamestnávateľov, aj zo strany vysokých škôl, aby sa študentom vrátali nejaké kredity, keď sú na vysokej škole, že mali v oblasti neformálneho vzdelávania vlastne také niečo ako je USPA z zahraničí. Takže v podstate celé to smeruje k tomu, aby sa uznalo to neformálne vzdelávanie, aby to malo nejakú váhu, hodnotu, aby to bolo merateľné a aby vlastne tí mladí ľudia z toho mohli profitovať v budúcnosti, aby sa mohli ľahšie zamestnať, lebo že by to bolo niečo navyše, čo majú okrem toho formálneho vzdelávania. Zatiaľ to beží, ale nie je to uznávané, takže ide o to uznanie.
Ale potom A tiež má tiež má pointy také, že len to sa tlačí.